Čus, ja som Majdan a dneska tu máme challenge v Battle Royale, iba jednu farbu lootu a to bude šedá po celú hru. Takže nezabudnite dať like a odber so zvončekom a poďme do hry. OK, takže môžeme podať sem. Poďme sem. Aké to lokáciu moc nemám rád, ale nevadí. Každopádne máme tu video po dlhšej dobe, lebo som už asi nejaké 3 týždne natáčal. Popravde je to kvôli tomu, lebo som ani až tak nemal čas. A Fortnite teraz ma až tak nebavil. Proste táto sezóna je pre mňa strašne dlhá. Verím, že aj pre vás je extrémne dlhá. Ešte ak ju predĺžili o 2 týždne, tak to je hrúza. Ale OK, každopádne mám tu challenge, že môžem hrať iba so šedými zbraniami. A shockwavy a healy sa nepočítajú, to samozrejme. Len zbrane. A ak sa zmýlim, tak pôjdem do lobby automaticky. Kebyže poruším challenge. Môžete mi napísať do komentárov, že či vy sa tešíte na novú sezónu, lebo ja sa extrémne teším. Kam mne proste padne modrá pumpa. A ja si nemôžem zobrať, to je hrúza. Ak na toto video dáme 10 lajkov, tak natočím ďalšiu challenge, ktorú mi napíšete vy do komentárov. Takže ak chcete, aby som natočil nejakú challenge ďalšiu, podobno tejto, alebo hociakú, tak napíšem do komentárov, akú challenge mám. Musíte dať 10 lajkov na tomto videu. Až počul som, že teraz je v hre ten nejaký Wild Week, myslím, že sa vrátili nejaké tie zbrania. OK, mám tu typkov. Nice. Kam to boli NPCčka, no nic. Skúsim túto vecka. Oh shit, kam dúfam, že na to dneska tam. Kámo, to je docela insane, kámo, toto čo pridali. OK, mám tu typka. A to bolo NPCčko, ale toto asi má. Vlastne nejaké NPCčko. Oh shit. Tak toto na mňa nevyťahuje. Tak to je konec, kámo. Nice. Slabý hráč. Nice. A tady mám typa. Nice, kámo. Kámo, tu je prostě mytické SMGčka, aby som sa teraz tak dobral. OK, typek, Yoshi. A to je NPCčka. Počkej, dáme mu pickaxe? Ak mu dám pickaxe, tak musíte like, kámo. No nic, on ma skoro ešte zabil. Oh shit, on tu letí typek. Kámo, musíte dať like. Dal som mu pickaxe, musíte dať like. Takže dávajte lajky.
To je nejaký typek, čo sa spamuje, to nemám rád takých typkov. Sú fakt špiňáci, kámo. Typek jak spamuje. Nice. No, tu ještě jedného. Toho lepšího, který spamuje, no. Nice za solo. Jasně záda. To je si jen písičko. Jasně. Je tam mazí. Majno. What? Aha. Kámo, já jsem ho ani raz netrafil. Tak to ne. Tak toto jsem nechcel, kámo. Kámo, tak já jsem nějaký šikovný. Kámo, můj aim je hrozný. Kámo, já bych mohl chcel spravit nějaký klip. No, spamuje nějaký typek. Nice. Tak to má. Nice. Kámo, už neskapem na tohto typka, který spamuje s tímto. Kámo, tak to bylo close, kebyže na něho skapem, tak mám nervy, ale on mal god loot, kámo. Proč prostě išel s hentým? Doufám, že neskapem na zónu. OK, mám tu posledného hráče, top 2. Tomu by jsem mohl dát klip. Tomu dám klip, dám. Kámo, fakt tu je strom. Ne, toto ne, takhle ho nezabijem, kámo. To je NPCčko, že jo. Box? No nic. OK, challenge jsme splnili, kámo. Dali jsme vín so šedým lootom. Takže nezapomeňte dať like a odbez s očekom, ak sa vám toto video páčilo a veľmi ma tým podporíte. Takže toto bolo pre toto video všetko a vidíme sa v ďalšom videu. Čus.